Ahojte, vítam vás pri novom videu. Vidíte, že nie som naličená, takže tým pádom to bude tutoriál. Na mojom Instagrame ste mohli vidieť fotku líčenia, ktoré som pridala na nový rok. Je to také trošku extravagantné líčenie, ale ja som sa rozhodla, že vám ukážem takú dennú verziu tohto líčenia. Takže poďme na to. Takže ja som si už pleť pripravila, dala som si krém, dneska podklad nepoužívam, pretože ten krém je dosť lepkavý. Takže začnem hneď make-upom a beriem si tento Belle Illumi Corrector Lightening Skin Perfection Make-up. Ja ho už mám dlhšiu dobu a ja som s ním dosť spokojná, len ho môžem používať len v zime, pretože ho mám vo tieni 01 Light Beige, čo znamená, že je veľmi, veľmi svetlý. A budem používať toto nádherné zrkadielko, ktoré som si našla v Essence adventnom kalendári. Takže nanesiem si make-up. Konečne už zase mám hubku od Ebelin, pretože tá hubka od Real Techniques mi reálne, poviem tak, nevyhovovala, poviem to slušne, nevyhovovala. To budem musieť použiť zjavne oveľa viacej, ako som si myslela. Ako vidíte, tento make-up nemá nejakú extra krycú schopnosť, takže tieto moje výražkové fľaky si budem musieť zatrieť korektorom. A beriem si na to tento korektor od Catrice Camouflage Cream, ja ho mám vo tieni 020 Light Beige. Takže si doberiem na prda tieto škaredé výražky. To už nie sú výražky, to sú len fľaky po výražkách, ktoré si liečím kyselinou salicylovou. Korektor si zapracujeme. Ja som zámerne vyberala make-up, ktorý nie je veľmi krycí, nie je taký maskovitý, pretože ja reálne dneska s týmto make-upom, čo vytvorím, pôjdem do mesta, takže budem sa snažiť, aby to vyzeralo naozaj nositeľne. Na pery si dám ešte tento Essence Lip Scrub, ktorý som zase raz našla v tom Essence kalendári. Je to ako keby balzam na pery, ktorý má v sebe také čiastočky. Ja si ho nechám po dobu, kým si budem robiť oči a pleť, aby som mala hydratované pery, pretože si budem dávať tekutý matný rúž, takže aby nebolo vidno nejaké suché miesta na tých perách. Beriem si korektor, takisto si beriem korektor od Belle. Ten môj obľúbený, ktorý používam prakticky stále na také bežné nosenie, pretože mi najviac vyhovuje. Nebudem si ho dávať na očné viečka. Ospravedlňte ma, že mám červené oči, ale mala som zápal spojiviek a ešte doteraz si dávam do očí na noc mastičku, takže tie oči vyzerajú také trošku prekrvenejšie a pravde ani tieto svetla veľmi dobre nerobia tým očiam, ale už som chcela a potrebovala natočiť nejaké video, takže som to riskla, dúfam, že sa to nezhorší. OK, a klasika, samozrejme všetko si to zapudrujeme. Ja som z hĺbok mojej kozmetickej zbierky vytiahla tento púder Maybelline Affini Matte. Je to na masnú a kombinovanú pleť, čo je teda aj pre mňa a už ho mám dosť taký vymíňaný, takže už by som ho chcela zmíňať. Vidíte, že aj ten make-up, aj ten púder ešte zanecháva taký trošku šín na tej pleti, takže bude to naozaj prirodzené. Ako bronzer si beriem tento Butter Bronzer od Physicians Formula. Nikdy to neviem povedať, ale tak nejako sa to volá. Ale keď si dáte do vyhľadávača Butter Bronzer, tak určite nájdete. A ťahám líčka smerom hore. Nerobíme líčka k uchu, ale až smerom hore k spánkom.
A aby som nezabudla, ja do popisu tohto videa napíšem všetky produkty, ktoré som použila, alebo teda linky k tým produktom, ale samozrejme tým produktom, ktoré budem vedieť dohľadať, pretože nie všetky produkty sa tam pomôžal dohľadať, sú to limitky, alebo už im skončil predaj, ale ja to sa budem snažiť všetko vám to tu vypísať. No a v poslednej dobe som si zvykla na taký jeden hack, alebo teda na takú jednu vychytávku, ktorú robím, a to konkrétne robím toto. Zoberiem si takýto štetec, takéhoto priemeru, a tým bronzerom si tuto obtiahnem koren nosa, tým pádom sa mi ten koren nosa stáva uši. Samozrejme, to som vám ukázala, len teda dala som tam väčšiu vrstvu, aby ste to videli. A ono to treba aj rozpracovať. A ono to potom vyzerá, ten nos taký uši. Ako licenku dneska použijem tento Luminous Brush od Essence. Bohužiaľ, je to jedna z vecí, ktoré bola v tom adventnom kalendári a nemajú stálej kolekcii, z čoho som dosť nešťastná, pretože toto je tak nádherná licenka naozaj na toto obdobie. Nemá ani označenie nejakého odtieňa, takže naozaj je to len limitka, ale je to taký krásny. Ja si myslím, že Catrice má dosť podobné licenky, lebo Essence nemá tieto trblietavé, oni majú len matné, ako som teda prehliadala internet, som našla len matné. A Essence je teda značka tej istej firmy ako Catrice, patrí to pod koncern Cosnova, takže ono sú to v podstate rovnaké produkty. Väčšinou aj s rovnakým zložením, len je to v inom balení, trošku je to odmenené, takže ak niečo nenájdete u Catrice, hľadajte to u Essence, ale naopak. Vidíte, ono mi to urobilo nádherný, až taký lesklý šín a strašne sa mi to páči, takže ja v poslednej dobe veľmi tieto highlightery, ale dneska ho pravdepodobne použijem na spodnú linku, takže som si ho nechala, ale toto je fakt nádherný rozjasňovač tiež, takisto od Essence, takisto bol to na adventnom kalendári. No, ale poďme teda ďalej. Pleť máme hotovú, ja si ju ako vždy fixnem. Akože už mi tento fixátor od Catrice skončí. Akože dosť rýchlo som ho vymieniala, ale už mám objednaný od inej značky veľmi vyhlásený, preslávený fixátor, takže som veľmi na to zvedavá a spolu si to otestujeme. Takže tam máme bázu pod make-up. Celkovo na január som pre vás pripravila, alebo pre seba som pripravila, som vybrala zaujímavé produkty, ktoré by som chcela si kúpiť a odskúšať. Takže ja už sa teraz teším na ten január, čo všetko mi zaujímavé príde a čo si spolu vyskúšame. No poďme teda na obočie. Beriem si túto špirálku, ktorú som takisto mala v SNS kalendári. Ja vám to tu tak umýlam, ten SNS kalendár, ale v podstate je to teraz druhý, tretí krát, kedy ja sa s tým líčim, pretože bohužiaľ moje oči boli naozaj v takom stave, že neboli schopné zniesť ani špirálu. Beriem si ceruzku NYX, urobím si obočie, tak ako si ja zvyknem robiť obočie. Ja na tej fotke na Instagrame mám obočie urobené mydlom, vytiahnuté dohora, ale ešte nie som v tej fáze, že by som s takým obočím chodila vonka medzi ľudí. Akože ono je to krásne, veľmi dobre to vyzerá na fotku, ale ešte nejako neprišiel ten čas, že by som s takým obočím chodila po vonku, ale ono to príde. No, ja síce mám veľmi rada líčenie, kozmetiku a rôzne nové postupy, ale nejako sa mi ich nedarí implementovať do reálneho života, pretože ja som skôr, má povaha je skôr introvertná a veľmi na seba nepútam pozornosť, nerada na seba pútam veľa pozornosti, čo je dosť v protiklade s tým, čo robím. A čo to teraz pozeráte. Ale ja som tu sama, takže mne to tu vyhovuje takto, že som sama, že vám rozprávam. Takže keby ste reálne boli pri mňa, mala by som vám to rozprávať a ukazovať, čo robím.
To už neviem, ako by dopadlo. Dobre, obočie teda máme, zafixujeme ho samozrejme. Fixujem, no toto je už v short stave, ale stále ten produkt funkčný. Fixujem to s týmto She Lash and Brow Styler Gel, myslím, lebo už to máme normálne zošúchané. A ideme už konečne na oči a ja si beriem od Essence zase z toho adventného kalendára túto Shadow Base, ktorá je krémová a ja som si myslela, že to bude strašný prúser, že ona je reálne tá báza perfektná. Tá báza je perfektná. Nenašla som ju v ponuke Essence, ale zase je pravda, že nehľadala som u Catrice, takže ono dosť možné, že aj Catrice má takúto bázu. A ja si to štecom hrubým roztriem po celom viečku až po obočie. A keďže si budem robiť aj spodnú linku, tak si to natiahnem si to aj na spodnú linku. A ono fakt úplne nádherne to zostane lepivé a nezlieva sa to, čo som ako extrémne prekvapená. Budem si robiť jedno oko a potom si dorobím druhé oko, aby ste videli ten postup. Ja som si zobrala túto paletku od Viseart Golden Hour, ja som sa tu už s ňou raz líčila, ale ja som ju teraz zobrala kvôli tomu, pretože má fakt nádhernú zlatú a ja potrebujem tú zlatú. Takže, ale takisto môžete použiť aj takúto v rozjasňovači, hoci akú peknú zlatú, ktorú máte. No, ja si zoberiem štetec, takýto trošku širší a na celé viečko si dám tento bežový tieň, pretože tá báza potrebuje niečím zapudrovať a potom akože funguje úplne totálne skvele. Takže rýchlo si to prebehnem. No a už na takýto podklad sa naozaj robí veľmi, veľmi pekne. Ja si zmiešam túto svetlohnedu a s kvapkou tejto červenej, ale táto červená tu je extrémne, extrémne pigmentovaná, takže naozaj to bude úplne minimum. A začnem si ťahať vlastne vnútorný okraj a kľudne môžem prejsť aj vyššie, pretože prakticky toto bude jediný tieň, ktorý budem mať na vrchnom viečku. No celý tento tutoriál je dosť jednoduchý. A teraz na to pohyblivé viečko si beriem čistú hnedu bez tej červenej. Vlastne chcem, aby ten nádych červenej bol iba na tom vrchnom viečku. A pekne si to takto zaujímavé, že na tom displeji to vyzerá červenšie, ako je to v reále. Ja natáčam na novú kameru, takže som veľmi zvedavá, ako sa to bude zobrazovať. Aby ste lepšie videli, čo robím, vidíte, že máš pôry, vyrážky, všetko mi vidno. Takže dúfam, že to bude lepšie, hlavne teda pre vás. Beriem si takýto štetec, zoberiem si znova tú béžovú a vykreslím si pod obočím, aby to bola fakt taká čiara. Doslova svetlá čiara, ktorá ohraničuje toto líčenie a obočie. Takto chceme, aby to bolo. Takisto si aj tuto začistíme od tohto a tohto, aby sme tam mali trošičku priestor, ale nie tak veľký, takže ja si to ešte takto urobím. A vezmem si štetec, ktorý je trošku takýto precíznejší a znova si beriem túto svetlú, ale matnú, stále pracujeme na vrchu s matnými a budem si ju ťahať od vnútorného kútika popri mihálniciach a dostratená smerom dozadu. To znamená, že urobím si taký ombre efekt, akože nie je to fakt, toto nie je nič komplikované, čo by ste nezvládli. Zase si ťupnem do tej tmavšie hnedej a vidíte, že už sa mi to tu začína tvoriť ten ombre efekt, len si to dotiahnem, doťupkám a na vrchu budem mať len a len matnú farbu. Nebudem tam mať žiadny lesk, žiadne trblietky, čo je pre mňa dosť prekvapivé, aj pre vás.
Teraz môžeme ísť na spodné viečko. Na spodné viečko použijem túto zlatú a túto zlatú. Tieto zlaté sú naozaj akože... Počkajte, takto vám to tuto nasočujem. To sú... perfektné zlaté, nádherné zlaté farby, odtiene. Idem zase do tejto hnedej a urobím si trošku túto úplne po primihalniciach taký kvázi základ tou hnedou. Neroztieram, môže to byť aj trošku také krivoľaké, pretože asi utriem štetec. Ja stále pracujem s jedným alebo dvoma štetcami a ja tu mám takúto klasickú handričku a ja si tu do tej handričky, do tej hrubšej časti si stále ten štetec ako keby očistím. Už je čistý, ono tam síce je tá farba, ale je čistý. Bože môj. A beriem si teraz túto nádhernú zlatú a idem, až si ju vklepkávam, pretože táto zlatá si to vyžaduje vklepkávať. Ale ak máte inú, a potiahnem si spodnú zlatú linku. Neťahám ju úplne až dole, pretože zase si očistím štetec. A beriem si túto svetlo zlatú a s tým si potiahnem vlastne takto spodok. Až po ten ohyb, kde sa nám už oko prelína do tam, kde máte tieto pačky pod očami, ako ja momentálne, sa nám to prelína. A ešte, toto by sme mali spodnú lesklú linku, a ešte ja si zoberiem túto tmavo-bordovú. Vy si zoberte hociakú tmavo-hnedu, ale ja mám túto tmavú v paletke a tým istým štetcom si urobíme ako keby takúto linku. Znova si zoberiem ten štetec, na ktorom mám hnedú farbu a tú linku úplne jemnú linko rozpracujem. Takže toto by sme mali základ toho jedného oka. Ja si urobím to druhé oko a za chvíľku som naspäť. Ja už mám aj druhé oko urobené a do spodnej vodnej linky si dám ešte takúto svetlú ceruzku. Ja to mám od Trendy Dab Expert Inner Eye Pen. A odtieň myslím, že to nie je žiadny, pretože to majú asi len v jednom odtieni. A ako vidíte, tak toto líčenie je naozaj veľmi pekne vyznie na modrých alebo svetlozelených očiach, že naozaj vám vytiahne tú farbu dúhovky. Dáme si teraz špirálku. Budem si lepiť aj mihalnice, s ktorými budem dneska celý deň chodiť, tak som veľmi zvedavá, ako budú držať. Ale dám si teda špirálu, aby som nezabudla, je to od Essence I Love Extreme Volume Mascara. Táto špirála je dostupná aj v bežnej ponuke Essence, takže tu si môžete kúpiť a ja vám vlastne zrecenzujem, alebo som ju zrecenzovala, neviem ako vyjdú tieto videá, v akom poradí, v videu o nákupoch a recenziách za mesiac január. Ale vidíte, že robí veľmi pekný efekt, veľmi sa mi ten efekt páči. A ja si pripravím mihalnička, hneď som naspäť. Mihalničky mi schnú, ja mám znova tieto Catrice červené mihalničky. Tentokrát som sa ich snažila zastrihnúť tak, aby mi sedeli na moje oko, preto som vás vypla alebo vystrihla, pretože s týmto tam mám najväčší problém, keď to robím pod tlakom, tak potom si odstrihnem viacej a potom mi nesedia. Ale ideme si zatiaľ robiť pery, ja som si dala dole ten scrub a beriem ceruzku od Catrice Lip Liner, je to odtieň 11 in the nude a urobím si kontúru pier. Ak ste videli moje video o 10 nových technikách líčenia, ktoré vyšlo dosť vtipne, tak z toho videa som si zobrala aj to, že trošku viacej si obkresľujem tú peru vrchnú, teda milimetrik idem nad a
Co neprekáža a vyzerá to krajšie, nie je to zase také úplne totálne prehnané. Ako rúž si beriem Bourjois Rouge Edition Velvet, je to v odtieni 31, alebo myslím Floribéž, áno, 31 Floribéž. Tieto matné rúže sú veľmi dobré, majú ale jednu obrovskú nevýhodu a tak neskutočne chemicky smrdia, že zase vás, keď si budete kupovať, tak nevoňajte k ním dobre. Ono to už potom necíti, ale... Teraz si môžem dovoliť aj túto bežovú farbu, pretože... Som dosť vyblednutá. Cez leto akože ani náhodou. A idem na tie mihalničky. Držte mi palce. Bohužiaľ teda mihalničky som si musela nalepiť bez vás, pretože boli nové, takže bol to s nimi boj. Nechceli mi držať, samozrejme ten pásik nie je ešte taký, že by sa prispôsobil oku, ono si to musíte vlastne takýmto pohybom ten pásik rozpohybovať. Takže mne to, tu mi to držalo, tu mi to odskočilo a tak ďalej, takže bolo to trošku prácne. Ale chvála Bohu, podarilo sa mi to a ja si teda dávam ešte ten lesk na pery, takže už mi pekne zaschol ten rúž. A ešte raz si všetko fixnem, ako ste u mňa zvyknutí. Potom, že tak rýchlo mi odchádza fixátor. Takže toto by sme mali dnešný tutoriál. Je to také líčenie, myslím si, že aj na bežný deň, ktoré aj bez tých mihalnic, teda by to vyzeralo veľmi pekne. Nie je to nejak extra výrazné, ale je to efektné, vyzerá to pekne a v dnešnej dobe, keď máte v podstate stále respirátor, tak tie oči sú popredí. Takže ja vám, ako som hovorila, do popisu dám zoznam produktov, ktoré som použila, ale samozrejme môžete použiť produkty, ktoré vám vyhovujú a ktoré vy poznáte a viete, že vám fungujú. Takže toto by bolo odo mňa na dnes všetko, ďakujem vám za zhliadnutie a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!